My sme s čínskymi partnermi nadväzovali kontakty pomerne dlho a potom išiel jeden pokusný kontajner, kde si čínski zákazníci testovali tovar, išlo to na inštitúcie a po úspešnom testovaní a overení kvality sme sa dostali k tomu, že ideme vyskúšať reálny obchod. Z Číny do Európy príde každoročne nejakých 15 000 vlakov. Cez Slovensko ich prejde len asi 9, čiže na prstoch dvoch rúk spočítate. Našim najväčším bohatstvom je skutočne asi voda, lebo vydržíte hľadovať 40 dní, ale bez vody vydržíte možno 2-3 dní. Zloženie vody, tie minerálne podiely sú také dobré a také kvalitné, že zaujali aj takých náročných zákazníkov, ako sú čínski podnikatelia. Celý ten transport má 41 vagónov so 40 stopými kontajnermi, čo je dohromady skoro 1000 paliet tovaru. Tento tovar by mal byť ešte pred zimou na trhu, ísť do distribúcie a pokiaľ všetko bude dobre šlapať, tak sa bavíme o dlhoročnej spolupráci a o niekoľkých vlakoch ročne. Sme veľmi radi, že môžeme zabezpečiť túto prepravu slovenského prémiového produktu do Číny. Obzvlášť nás teší, že klient sa rozhodol, ako vidíte, pre železničnú prepravu, ktorá patrí medzi jedné z najekologickejších preprav. Zaujímavosťou ešte je, že v kontajneroch sa nachádzajú tak GPS zariadenia. Klient má k dispozícii vždycky online aktuálnu polohu, zásielky, teplotu v kontajneri a zároveň aj nejaké prípadné otrasy alebo náklony palety. Železničná doprava má také možno tri hlavné benefity, ktoré treba povedať. Je ekologickejšia, čiže má nižšiu uhlíkovú stopu v porovnaní s inými druhmi dopravy, je lacnejšia a aj ten čas dopravy do Číny je neporovnateľný napríklad s námornou dopravou. Myslím, že z tých 41 kontajnerov jeden kontajner patrí. Napriek tomu Zlatičko je voda, ktorá je určená nielen pre dojčence, pre malé deti, ale aj pre ich matky. Je to voda, ktorá svojím zložením a nízkym obsahom minerálom je vhodná pre každodenné použitie. My chceme, aby tých vlakov bolo čo najviac, aby zarobili naše logistické dopravné spoločnosti, aby zarobili železnice Slovenskej republiky za tú dopravnú cestu a aby mali prácu aj na východe Slovenska. A čo preto urobiť? Musíme vypravovať vlaky aj smerom do Číny, čiže veľmi pekne ďakujem Budišu za to, že sa im podarilo vypraviť takýto vlak do Číny a poslať dobrý signál.